Dobrý deň, vítam vás všetkých na druhom webinári CDESK s názvom Evidencia aktív ako základ vašej kybernetickej bezpečnosti. Moje meno je David Markovič, v Innovalogic sa venujem copywritingu a marketingu a dnes vás budem webinárom sprevádzať. Dneska nebude ten webinár taký obšírny, zameria sa na jednu problematiku a na jednu oblasť a to je konfiguračná databáza Evidencia aktív. Pozrieme sa na to, ako môže Evidencia aktív a kvalitne vybudovaná konfiguračná databáza prispieť k bezpečnosti vášho IT prostredia aj ako vám uľahčí prácu s položkami a prácu v prostredí. Ako prvý vystúpi produktový špecialista Peter Kocúrek, ktorý sa tejto téme venuje. On vám priblíži bližšie celkovú agendu konfiguračnej databázy, na čo to je, kde sa dá využiť, ako sa v nej pracuje. Tiež vám ukáže novinky poslednej verzie CDESK, kde je nová vylepšená štruktúra, lepšia práca s položkami a súčasťou tohto webinára bude, ako aj v predchádzajúcom webinári, živé ukážky z prostredia CDESK, uvidíte novú štruktúru CMDB, aj manažment, uvidíte nastavovanie, správu, editáciu vlastností konfiguračných položiek, ako sa pracuje s položkami, taktiež uvidíte využitie konfiguračnej databázy v spojení s požiadavkami, v náranie položiek do požiadaviek a ukážku CMDB v mobilnej aplikácii a desktop aplikácii. To vám priblíži výkonný riaditeľ Innovalogic Miroslav Jombík. Prácu v mobilnej aplikácii, ako viacerí z vás už vedia, ide o kompaktnejšie rozhranie a tiež vám predstavíme aj taký interný projekt desktopovej aplikácie, ktorú plánujeme do verejnosti vypustiť začiatkom budúceho roka a táto má vám drasticky uľahčiť prácu s konfiguračnou databázou a s položkami. Ďalej by som len rád upozornil na pár organizačných pokynov. Budete môcť klásť otázky počas celého trvania webinára. Zapíname službu Slido, kde môžete klásť otázky. My ich budeme priebežne počas celého webinára kontrolovať a v závere vám umožníme, budeme mať priestor na tieto otázky zodpovedať. Taktiež podporujeme aj živú diskusiu, čo znamená, že v závere budete mať možnosť prihlásiť sa o slovo. Je to náš druhý webinár, uvidíme, či to funguje, ale ak to funguje, budete mať možnosť otázku položiť aj priamo. Zároveň, pokiaľ by sa stalo, že kvôli času nám nevyjde dosť priestoru na odpovede, po skončení webinára je k dispozícii prieskum spokojnosti s možnosťou položenia dodatočných otázok a na tie vám v čo najkratšom čase odpovieme prostredníctvom e-mailu. Čiže toľko asi za mňa. Ja teraz odovzdávam slovo Peťovi Kocúrekovi. Peťo, nech sa páči. Dobrý deň. Na začiatok si neodpustím trochu teórie k tomu, čo to CMDBčka je, na čo slúži a kde sa to využíva, aby sme teda niečím začali, takže takým tým úvodom. A teda, čo je to konfiguračná databáza? Ako názov napoveda, tak je to databáza, ktorú si viete konfigurovať. Konfigurujete si jednak jej štruktúru, jednak jej nejaké atribúty všetkých tých aktív, ktoré v tejto databáze evidujete. Zároveň je to nástroj pre Service Desk ako jeden z tých základných nástrojov, ktorý vlastne slúži pre podporu rôznych procesov v rámci Service Desku. A čo sa týka evidencie takýchto položiek, tak tým, že je to vlastne konfigurovateľné, môžete si tam nakonfigurovať vlastné atribúty, vlastnú štruktúru, tak dá sa povedať, že nie je nejaký typ objektu, ktorý by ste v takejto konfiguračnej databáze nevedeli evidovať. Štandardne v rámci nejakého ITSM managementu sa používa na evidenciu nejakých aktív typu hardware, software, služby, ale nemáte problém tam evidovať prakticky vozový park, alebo nejaké lokality, alebo zmluvy, nejaké záruky a tak ďalej. Všetko toto, čo si nakonfigurujete, tým obohatíte teda tú databázu. A tiež umožňuje nejakým spôsobom vytvárať prepojenia medzi týmito objektami, čiže napríklad, keby ste chceli mapovať nejakú infraštruktúru u vás, tak je možné poprepájať si teda jednotlivé tie položky a vidieť to potom na nejakej schéme a aj funkčnej schéme teda. A teda, čo je takéto veľmi dôležité,
v súčasnosti máte rôzne informačné systémy vo firmách a každý informačný systém môže obsahovať nejaké iné údaje, nejakú inú pravdu, nazvime to. A CMDBčka v rámci Service Desk nástroja by mala slúžiť ako ten jediný zdroj pravdy, čiže všetko, čo by malo byť evidované v tej CMDBčke, by malo byť zároveň aktuálne, malo by sa teda aktívne používať a keď by ste hľadali teda, ja neviem, server, aký má hostname alebo k čomu je pripojený, tak CMDBčka by vám mala dať túto odpoveď na tieto otázky. Tak vo všeobecnosti, čo to konfiguračná databáza je, a skúsme si povedať nejaké základy k tomu, k čomu vlastne takáto, k čomu takáto konfiguračná databáza slúži v rámci Service Desku. V rámci klasických IT procesov je to podpora k incident managementu, pomáha to identifikovať, kto je vlastníkom daných položiek, prípadne si viete pozrieť, ktoré položky súvisia s danou položkou, budeme si to ukázať aj v praktických ukážkach, aby ste si pozreli teda, čo má na danú položku dopad. A tiež je podporou nejakému change managementu. V rámci change managementu jednak viete teda, kto zodpovedá za nejaké zariadenia a viete teda identifikovať napríklad dopady na ďalšie položky, či napríklad, ja neviem, chceli by ste robiť nejak update servera, potrebujete mať informáciu o tom, ktoré služby alebo ktoré aplikácie môžu byť v tomto ovplyvnené a to vám môže pomáhať pri tom posúdení a rozhodnutí, či do tejto zmeny ísť, prípadne návrhu nejakého časového okna, kedy budete takúto operáciu vykonávať. Takisto sa to týka podpory problém managementu. V problém managemente viete si analyzovať teda tiež rôzne závislosti medzi objektami, čo vám pomáha určiť nejakú príčinu, ako ten zdroj problému a prípadne si porozerať také veci ako históriu, napríklad incidentov na položkách, keď ich máte evidované pod týmito požiadavkami. Tak. No a v neposlednom rade mnohé firmy využívajú CMDBčku ako nejakú evidenciu aktív z pohľadu takej inventarizácie majetku, ktorý majú, čiže môže to byť vozový park, môže to byť nejaké prvky zariadení, miestnosti alebo nejaké elektroniky či serverovne a tak ďalej. A následne teda viete sledovať nejakú tú nákladovosť, čiže môžete si evidovať k týmto položkám napríklad nákupné ceny a môžete si evidovať, kedy končí záruka, môžete si týmto informáciám teda dať nejaké súvisiace pripomienky. To by bolo v rámci úvodu, teda akým spôsobom sa CMDBčka využíva v Service Desku a na čo je dobré myslieť pri implementácii CMDBčky, ak ste teda ešte zatiaľ neuvažovali nad CMDBčkou, že by ste ju implementovali, ale respektíve ešte uvažujete. Čo sú také hlavné výzvy pre tú CMDBčku? Prvá alfa, omega je udržiavanie aktuálnosti. Ako sme si povedali s úvodom, CMDBčka je zdroj pravdy, jediný zdroj pravdy, pokiaľ sa nebude aktualizovať, pokiaľ sa nebude používať, tak žiaľ, nebudete sa na to vedieť spoľahnúť a nie je platná. S tým spočíva teda aj kvalita tých dát. Ak ju budete naplňať blbosťami, tak tieto isté blbosti sa aj samozrejme z toho dočítate. Následne teda aktívne používanie používateľmi, čiže aby sa používateľe nebali s touto CMDBčkou pracovať, napríklad pri výbere položiek v požiadavkách, aby určili, na čom majú uvedený problém, alebo aktualizácia tých dát, keď sa teda zmenilo niečo na serveri, nejaké nastavenie, tak to aktualizovať aj v tomto tej položke v CMDBčke. A tiež je dobre zamyslieť sa nad tým, akú štruktúru pre CMDBčku si zvolíte, aby sa vám v tom dobre orientovalo a aby ste ju vládali udržiavať aktuálnu. Samozrejme, dá sa ísť veľmi detailne s množstvom atribútov, s množstvom kadejakej granularity, ale potom zistíte, že nestíhate to udržiavať, nie je na to vôľa a je ťažká orientácia v tej CMDBčke. Naopak, ak to urobíte príliš všeobecne, máte problém opačný, že nedostanete informácie, ktoré potrebujete. A ďalšia vec, čo je takou výzvou, je
zabezpečiť, pokiaľ je možné, teda aktualizáciu týchto dát, či už z nejakých externých zdrojov, napríklad synchronizáciou, alebo pokiaľ teda používate custom monitor, tak v rámci Discovery, alebo Network Discovery sa to volá, tak v rámci toho vieme načítať nejaké položky do CMDBčky automaticky a plus teda s využitím konektorov vieme synchronizovať údaje o týchto položkách, prípadne ich aj priamo vytvárať a prostredníctvom konektorov. Ja by som tu, Teda, Peťo, len pri tomto doporučil, keď teda povedal, keď si spomenul CMko, my máme momentálne agentový systém, kde keď sa nainštaluje na podporené platformy, tak veľa údajov, ktoré tu Peťo spomenul, tak ich dostanete a pridávame rôzne automatiky, aby sa automaticky vkladala táto informácia aj do zadávaných požiadaviek. A Peťo potom načotol, že z rôznych databáz máme podporu priamo z MS SQL, z Oracle, samozrejme z MySQL, však na to my sme postavení. No a ide o to, že korešponduje to s tým, aby bola tá kvalita údajov čo najlepšia. Budúci rok Discovery službu, ktorú máme teraz v takom, povedzme, základnom režime, tak máme na pláne ju výrazne posunúť a určite je tam, že z určitých top nástrojov na trhu inšpirácia, tak verím tomu, že sa nám to budúci rok podarí a dostanete dobrý Discovery nástroj aj v rámci CDS-ku. Poď, Peťo. Dobre. Spomínali sme v úvode teda, že máme nejaké novinky v rámci CMDBčky. Ja si trúfam povedať, že dosť zásadné, ktoré nás posúvajú výrazne vpred. Všetky tieto novinky si prejdeme aj počas živej ukážky, takže veľmi stručne, aby ste vedeli teda, čo vás čaká. Viacúrovňová stromová štruktúra pre zaradenie položiek. Následne vám ukážeme niečo k atribútom pre kybernetickú bezpečnosť v zmysle NIS 2 plus teda Business Continuity Managementu a nejaká hromadná úprava, respektíve hromadné mazanie záznamov plus možnosť tieto záznamy obnovovať z archívu. A tiež sme zaviedli novú rolu pre správcu položky, ktorá má tiež nejaké oprávnenia, ktoré si budeme ešte hovoriť. A máme možnosť ponovom už notifikovať zmeny v položkách, zatiaľ teda iba zmena stavu, prípadne priradenie roli. A samozrejme, tieto notifikácie už vyžadujú notifikácie podľa pravidiel, takže pokiaľ by ste to v súčasnej verzii neuvideli, tak je potrebné zapnúť si tieto notifikácie podľa pravidiel. A následne teda riadenie prechodu stavov položiek, čiže môžete povedať v rámci životného cyklu konfiguračnej položky, z ktorého stavu do ktorého môže ísť, do ktorého nemôže napríklad. Dobre, ešte predtým, než by som prešiel do tej živej ukážky, ktorá nasleduje, tak chcem ukázať teda k tej viacúrovňovej štruktúre konfiguračných položiek. V minulosti, to poznáte našu CMDBčku, sme mali možnosť iba, neviem, či je vidno môj kurzor, mali sme iba tú možnosť, že CMDBčka obsahovala práve jednu skupinu, musela obsahovať vždy skupinu a v nej vnorený typ a až následne nasledovali položky. A nebolo možné túto štruktúru napríklad rozšíriť, že tá skupina by obsahovala viacej skupín, alebo by typ mohol byť priamo už na tej CMDBčke, respektíve ako ten vstup na prvá úroveň. Toto sa zmenilo, ja sa prepnem teda do živého systému, aby sme si povedali, ako sa to zmenilo. Takto, mali by ste vidieť moju obrazovku. Ja už sa nachádzam priamo v CMDBčke, ak kto nepoznáte, tak nájdete si CMDB alebo konfiguračnú databázu zoznam položiek. Ja preto, aby som vás nemiatol veľkým menu, tak mám to tu zgrúpené do takýchto obľúbených položiek. Hovoril som o tom stromčeku, čiže ponovom teda zobrazujeme položky v takéto nejakej štruktúre. Vieme tú štruktúru celú zbaliť, celú rozbaliť. Je teda možnosť sa teda navigovať takouto formou, tým, že si vyberám jednotlivé typy položiek, tak sa mi zobrazujú tieto typy, nad ktorými samozrejme je možné aplikovať filter a je možné teda zobraziť si všetky záznamy. Čo sa taktiež zmenilo je správa týchto skupín a typov. A ponovom už nemusíte chodiť a správovať tieto typy a
skupiny cez nejaké ďalšie zoznamy, robíte to všetko cez tento stromček, pokiaľ máte teda oprávnenia pre editáciu skupín a typov. Vyzerá to asi tak, že ja keď si poviem, že by som si chcel pridať nejakú novú skupinu alebo nový typ pod túto skupinu, viem si vytvárať priamo odtiaľto. Čiže ja si môžem teraz vytvoriť, poviem príklad, nový typ položky. Ja si teraz nazvem, musím si vybrať kategóriu. Kategória určuje nejaké vlastnosti tých položiek. Položky sa potom dajú presúvať, alebo respektíve jednotlivé, áno, položky sa dajú potom presúvať v rámci tej istej kategórie. Ja to teraz nazvem ako nejakú, bude to všeobecná kategória, nazveme si tento typ ako webinár. A môžem si teda, aby som teda povedal ďalšie možnosti, alebo najprv si prejdeme toto, čo sa týka štruktúry, potom sa budeme vrácať k jednotlivým nastaveniam tohoto. Čiže ukážeme si teda vytváranie toho typu. Si vytvoril nový typ webinár, ktorý je zaradený pod IT vybavením. Čo sa zmenilo tiež, už nemáme pevnú štruktúru, že teda je skupina a v rámci nej musí byť ten typ, ale viete si ten typ kedykoľvek zobrať a presunúť kam potrebujete. Keby som si povedal, to čo je boldom potom zobrazené, alebo má takúto šipočku, tak to sú zároveň skupiny. Typy viete presúvať do ktorejkoľvek skupiny, alebo teda úplne navrch a zobrazí sa mi to potom ako v tom základnom liste. Čiže viem si ju kdekoľvek premiestniť, napríklad keby som si to chcel dať do aplikácií, tak je to rýchle. Takisto keby som tam mal položky, tak takto viem hromadne presúvať tie položky. A takýmto istým spôsobom sa teda dá pridávať aj skupina. Viete tú skupinu pridávať, tuto mám jednu skupinu, mám nejakú vnorenú skupinu. A detaily asi nepotrebujeme ukazovať. Čo je možné robiť teda pre tieto skupiny alebo pre tieto typy? Môžete si nastavovať takéto nejaké ikonky. Keď som bol v tom detaile, tak tá ikonka sa vlastne nastavuje ako miniatúra. Keď si zapnem miniatúru, môžem si zvoliť buď obrázok alebo ikonu. Dáme, ak to bude mať nejakú ikonku, použijem takúto pavučinu na webinár ako stvorená, nemôžem si tam dať nejakú farbičku. A keď si to uložím, tak uvidím, že aj takúto ikonku. Čiže aj tie piktogramy alebo farbičky vám vedia pomôcť v navigácii tej CMDBčke. Dobre. Peťo, v tomto momente by som využil to, že my sme si pre vás trošku taký malý rebus pripravili. Ak už teraz niektorí to počas tohto webináru, alebo keď si to budete prehrávať, idete si to hneď skúšať, tak ešte nie všetky položky tam uvidíte. Peťo, daj prosím ťa, že to z toho hamburgerového menu buď na úrovni skupiny alebo typu. Toto ešte pridať položky, toto ešte bude vo verzii 3.2.10. Ináč by ste to pridávali odtiaľ cez toto plusko, vytvoriť skupinu alebo typ, ale v novšej verzii teda bude to tak, že viete to vytvárať priamo z typu alebo zo skupiny. Dobre, posuňme sa ďalej. Možno čo sa týka jednotlivých tých vlastností u tých typov, tak keby som sa teraz dostal k nejakej, ja neviem, si tu otvorím nejaké servery, dám si detail, zobraziť. Dobre, sú tu teda nejaké základné polia, čo ďalej umožňujeme pre tie typy, respektíve takto ešte som nespomenul, typ položky vám určí akýsi predpis alebo šablónu, čo pre danú položku tohto typu budete môcť evidovať, čo sa bude v nej evidovať všetko. Máte možnosť si tu zapnúť nejakú automatickú tvorbu názvu na základe používateľských polí, ku ktorým sa ešte dostaneme, možnosť kontroly unikátnosti názvu, čiže v rámci jedného typu nemôžu byť dve položky s rovnakým názvom, keď si to zapnete. Je možnosť teda pridávať objekty do evidencie majetku s tým, že evidencia majetku bude témou samostatného webinára. Predpokladám, že ďalšie v poradí. Tak určite bude zaujímavá. Či je teda možné zaradiť položku do výpožičiek, do výpožičkového systému. Možnosť určovať teda stavy, vymenujte si stavy, ktoré podporuje daná položka alebo ktoré sú pre daný typ položky podporované. Plus, čo je novinka,
je možné určiť si, aké budú prechody medzi stavmi. Čiže napríklad si poviem, že zo stavu na sklade sa dá ísť iba do stavu používaný a takýmto spôsobom si určím takýto stromček, následne sa im potom tie stavy podľa toho aj ponúkajú. Máme tu potom nové polia, máme tu možnosti väzbu na administratívneho riešiteľa a technického riešiteľa. Ich využitie si ešte povieme, keď budeme rozprávať o využití CMDBčky v rámci požiadavky. A možnosť zmeniť si miniatúru pre teda typ, potom táto miniatúra sa dá editovať aj per CI. A možnosť si zvoliť teda, či je povinný výber prevádzky, prípadne miesta. Slúži to na to, aby ste si povedali, či chcete dané zariadenie, danú položku evidovať ku konkrétnemu miestu, konkrétnej prevádzke. Následne, keď si takúto prevádzku vyberiete, požiadavke, ponúknú sa vám iba položky, ktoré sú na toto priradené. Úplne nové pole je správca položky. Je to nová rola, ktorá sprístupňuje takúto položku vybranej osobe, ak je teda zapnutá, a môže tú položku aj v rámci nejakých základných všeobecných údajov editovať a ukladať bez ohľadu na to, aké má nastavenia a oprávnenia. Takisto môžete evidovať nejakého vlastníka, teda kto je vlastníkom danej konfiguračnej položky. A čo je ďalej možné, je nastaviť si nejaké východzie nastavenie stĺpcov pre konkrétny typ, pre konkrétnu skupinu. Ja to odporúčam robiť pre typy. A určite mi dáte za pravdu, že mať jednotný zoznam stĺpcov pre všetky typy položiek je kontraproduktívne. Pre servery potrebujete vidieť, ja neviem, hostname, nejakú IP adresu, a prípadne kto za to zodpovedá za ten server. Pre vozidla budete potrebovať vidieť možno HPZ-ku alebo ja neviem, nejaký model alebo motor a tak ďalej. A ďalšou skupinou sú používateľské polia, ktoré si vy definujete sami. Silnou devízou CDS-ku je, že množstvo takýchto polí alebo formulárov si viete prispôsobovať podľa vašich potrieb. A ak by som teraz ukázal, že by som chcel pridať nejaké používateľské pole a len tak veľmi v rýchlosti, keďže čas je neúprosný, a tých dátových typov, ktoré môžete evidovať v rámci toho formulára, je obrovské množstvo, čiže tých sa dá vybrať dátumy, texty, čísla a podobne. Takže ja som si tu vyvedol teda nejaké základné, ešte ich budeme všetky vidieť za chvíľočku. A čo je ďalej možné v rámci práce s touto štruktúrou, je možné nastavovať si prístupy alebo oprávnenia per jednotlivé per jednotlivé typy. Čiže môžete povedať, že nejaká skupina používateľov, nejaká rola alebo nejaký používateľ môže mať prístupné iba vybrané typy alebo skupiny a k tým ostatným sa nedostane. Prípadne možno zurčiť, ja neviem, že má síce viditeľné všetky typy, ale editovať môže iba vybraný typ. Toto nastavenie sa rieši skrz oprávnenia. Je to určite zaujímavá téma, uvidíme, či bude priestor pre webinár v budúcnosti, takže by sme sa na toto pozreli detailnejšie. Dobre. To by bolo teda k takej tej štruktúre. Čo ešte teda spomeniem? Položky, ak by som si pod týmto webinárom vytvoril nejakú položku, to je tiež celkom užitočné. V rýchlosti teda vytvorím niečo, spoločnosť. Aj tú nemocnicu. Tak. Čiže toto si len vytvorím. A položky je možné teda v tejto štruktúre, ako som spomínal, viete teda presúvať ten webinár do rôznych týchto kategórií. A ďalej, čo máte možnosť, keby ste rozhodli, že tento typ zmažete, tak vás to teda vyzve, že obsahuje nejaké položky, čo s tými položkami chcete robiť. Môžete povedať, že dobre, tak tieto položky chcete presunúť ja teraz neviem, ja si tu vyberiem nejakú kategóriu, čo ja viem, dám si to do klávesnic. Čiže typ sa mi týmto zmaže, ale položky mi ostali. Tie položky, keby ich tam boli aj tisíce, tak proste sa mi tam zachovajú. Každopádne, keď už sme pri tom, čo je možné, tiež to bolo v novinkách spomínané, ak sa nejaká položka zmaže, nájdeme si ju v archíve, v zmazaných konfiguračných položkách. A toto sú vlastne všetky konfiguračné položky, ktoré sme zmazali. Vrátim sa naspäť k našej agende.
A poďme k jednotlivým položkám, ktoré máme. Pardon, vlastne webinár som zrušil ako typ, dobre, som sa zamotal a objavil sa mi teda ten typ v nových typoch, že novom type, že klávesnice, tak ten webinár som odstránil, nazval som si to ako test. Dobre, poďme na jednotlivé vlastnosti takéto konfiguračnej položky. Otvorím si taký server, neviem, virtuálny server napríklad. No, z hľadiska toho, čo je možné evidovať pod týmito položkami, tak tam som spomínal teda nejaké základné údaje. A mám tu teda tie stavy, videli ste, že tam som si nastavoval, z ktorého stavu do ktorého môžem ísť, mám možnosť si to teda vyberať. Mám odtiaľto možnosť priamo zmeniť typ položky na inú, a vidím teda aj, kde sa ten typ nachádza. Možnosť voľby technického riešiteľa, využitie potom v praxi pri požiadavkách si ukážeme, že vieme nastaviť pri šablóne, že sa má použiť predvolený riešiteľ z tejto položky. A v novinkách som spomínal, že máme možnosť nastavovať nejaké bezpečnostné atribúty, prípadne atribúty pre Business Continuity Management. A tieto atribúty, buď to teda máte klasickú triádu, čo je dôvernosť, dostupnosť, integrita, plus k tomu nejakú klasifikáciu, alebo si ju rozšírite ešte o kritickosť a citlivosť. Je možné to zapínať v globálnych nastaveniach. Ja som zatiaľ zvolil túto bežnú trojkombináciu. A pokiaľ tu sa zmienim ešte o propagácii atribútov, ja mám nastavenú nejakú službu v rámci tejto infraštruktúry, kde tieto bezpečnostné atribúty sú nastavené na najvyššej službe a tie sa nám následne dedia na tie nižšie. Poviem príklad, pokiaľ je služba, neviem, kritická, tak server, ktorý takúto službu poskytuje, musí mať takisto kritický stupeň a nemôže byť proste nejaký, buď to nevyplnený, alebo... Čiže pokiaľ teda máme nejakú vyššiu položku, z ktorej sa dedí dopad, tak ten sa nám prenáša týmto smerom. A ďalej máme tiež Business Continuity Management. Toto je položka, respektíve atribút, ktorý sa nastavuje čisto iba na službách. Ako náhle na službe vyplnená takáto položka, alebo takýto údaj, tak tiež sa to dedí na všetky nižšie položky, ktoré sú označené v rámci väzieb, že majú dopad, alebo teda sa majú propagovať tieto atribúty na nižšie úrovne. Tiež je možnosť teda evidovať tie používateľské polia, ktoré som tam mal, čiže máte možnosť si tu niečo zapísať. Čo to máme? Napríklad takto si to spravím, môžem si to ešte uložiť. A v rámci teda týchto položiek máte možnosť nastaviť si tam vlastné SLAčky. SLAčky slúžia potom na to, že vám vedia prebiť tú SLAčku, čo je štandardne pre spoločnosť a bude sa riadiť SLAčku pre tento objekt. Pokiaľ to bude vybraté na objekte, plánovať týmto položkám nejakú plánovanú prácu, aby ste vedeli napríklad, že idete robiť nejakú údržbu alebo nejaký maintenance na serveri alebo nejaký update, tak viete teda do kalendára, následne to vedia uvidieť všetci používateľia. Veľmi zaujímavou časťou potom sú samotné prepojenia, kde máte evidované teda, aké sú závislosti medzi týmito položkami. A keď si teda pozrieme takéto prepojenia, vidím tu nejaký zoznam prepojení, je možnosť evidovať prepojenia medzi položkami, používateľmi a spoločnosťami. Tieto prepojenia je následne možné si vizualizovať, prípadne vyexportovať do nejakého zoznamu. A ten export ponúka teda taký stručný náhľad na to, na akých položkách položka beží, ktoré položka podporuje a hlavne ktoré služby sú od tejto položky závislé. Ak by som si zobrazil ten diagram, štandardne nastavený sa zobrazuje najbližšia úroveň a vy si následne určujete, čo chcete zobraziť viacej. Či si poviete tak, že chcete vidieť o úroveň, najmä tomu nižšie, tak si to obnovíte a zobrazíte si úroveň nižšie, ešte rozbalené, alebo pôjdete systémom, že si to budete vyrozklikávať a nie, že mám MariaDB, by som si to rozklikol, beží na tom CDS, viem si to proste rozklikávať nejako ručne, to je celý tento diagram. Alebo si poviem, že chcem si zobraziť všetky položky, ktoré mi daná položka, táto východzia, ktorú mám v strede, ktoré mi daná položka ovplyvňuje, tak si to rozbalím a následne sa mi zobrazí, ako si to dám obnoviť, a tam mi teda rozobrazí celý tento strom, že vlastne to ide až po nejakú službu. Ak by som si teraz ten strom
celý zbalil a chcel by som si zobraziť, ktoré položky ovplyvňujú práve túto položku, ktoré majú na ňu dopad. Čiže napríklad, keď potrebujem analyzovať, prečo mi tá virtuálka nejde a potrebujem si zobraziť jednotlivé položky, ktoré sú pod ňou, tak si viem rozbaliť všetko a viem si takýmto spôsobom pozrieť, na čo mi to beží a určiť teda príčinu, či náhodou nie je výpadok napríklad na nejakom serveri. A čo sa týka vizualizácie tých väzieb, buď teda si zvolíte tento formát, že sa to zobrazuje, keď prechádzate kurzorom myši, alebo si necháte to zobrazovať stále, keď si zaškrtnete toto tlačidlo. A tiež máte možnosť si povedať, že chcete zobrazovať iba tie prepojenia, ktoré majú dopad. Čiže ak by som mal, dobre, toto nebude teraz dobre vidieť, ale teraz by som ukázal počet úrovní, pod chcem ísť. To obnovím. Napríklad tu mám vyvedený nejaký rek, v ktorom bežia teda tieto servery a zobrazí sa mi to iba preto, lebo mám odškrtnuté zobraziť prepojenia s dopadom. Ak by som robil toto, tak vlastne položky, môže to byť nejaké zmluvy, môže to byť nejaké reky, také tie nepodstatné, čo vám pri analýze nepomáhajú, tak si môžete vypnúť a takým spôsobom si vlastne odfiltrujete iba to, čo je pre vás relevantné. Čo sa týka tejto vizualizácie. Vizualizáciu možné si potom exportovať a je možné aj odtiaľ teda ten report. Je možné zobraziť to v celoobrazovkovom režime, aby ste teda mali lepší pohľad na to, aby ste nemali také maličké. A tiež je podporované teda posúvanie, nejaké scrollovanie, teda nejaké zoomovanie v kolečko myši alebo teda prostredníctvom lupy a teda možnosti konfigurácie, čo chcete vidieť. A ešte plus, čo teda tam je, viete si odtiaľ to priamo pozrieť, čo je daná položka zač a bude doplnená čoskoro aj o ďalšie používateľské polia, ktoré si vymenujete, ktoré tu chcete mať vypísané a máte možnosť preknúť sa do tej položky. Aktuálne sa to teda otvára v úplne novom okne a takýmto spôsobom sa prekliknem do takejto položky a viem pod ňou fungovať. Dobre. Ešte, čo je také dosť podstatné v rámci konfiguračnej položky, je to história. V histórii máte možnosť vidieť, kto, kedy, čo s položkou robil, čo tam zmenil, kedy ju vytvoril a tak ďalej. Keď by sa teda zmazala, tak v archíve ju vidíme ako zmazanú. A uvidíte aj, kto ju zmazal. Ďalšie možnosti, čo je možné robiť teda s takouto položkou. Položku si viete, keď by ste ju nechceli vytvárať, že vytvárate príbuzné položky, viete vytvoriť jej kópiu. Vytvorením kópie prakticky len si vyplníte všeobecné údaje a uložíte a máte vytvorenú ďalšiu položku. Prípadne máte možnosť položku nahradiť. Čiže ak by som mal nejakú položku typu, ja neviem, mám tu nejaký server fyzický a povedal by som, že tento fyzický server, ktorý má nejaké prepojenia, chcem nahradiť novým serverom, ale nechcem tie prepojenia konfigurovať manuálne, mám možnosť si z akcie vybrať výmenu položky plus prenos prepojení. Takže tá položka, tým pádom tie prepojenia sa prenesú na tú novú, pričom ak tá nová položka už nejaké prepojenia mala, tie sa zachovajú a tieto nové sa pridajú. Takže to máte možnosti k tomuto. A ďalšie teda možnosti, ktoré máme v rámci konfiguračnej databázy, sú nejaká hromadná editácia. Ak by som si chcel editovať napríklad tieto fyzické servery, mám možnosť si teda označiť všetko a určím si, či to chcem zmazať alebo editovať. Hromadne viem mazať podľa toho, teda, ktoré položky mám, vlastne všetky položky zo stránky viem zmazať, či keby som ich tu mal 300 zobrazených, tak 300 položiek dokážem zmazať hromadne. Ak si zvolím editovať, určím si, ktoré položky by som chcel editovať, môžem si určiť stav, vyberiem si stav, že bude, ja neviem, na sklade to teraz dám, tam to editovať a sa mi to zmenilo. Mám to v angličtine, evidentne nemám preložený tento stav, tak, ale rozumieme sa, že iný stav je na sklade. Dobre, čiže to by bolo k hromadnej editácii, k hromadnému mazaniu. Položky si nejdem mazať, ešte sa mi celkom zídu. S mazaním položky sa vám odstránia aj prepojenie, či na to potom myslíte, že prepojenie už mazaných položiek sa nezachováva. A ďalšie možnosti, ktoré máme, je, keď by som teda išiel do toho, archív položiek som vám vlastne už ukazoval, keď som hľadal tú klávesnicu.
tak máme možnosť pozrieť si zmazané konfiguračné položky, ak niečo hromadne, teda niečo nechtiac odstránite, tuto si to nájdete a viete si následne tú položku obnoviť a opäť sa vám ocitne v tej databáze. Ak by sa stalo, že medzičasom ste zmazali aj typ, musíte si vybrať nový typ, typy neobnovujeme, iba položky samotné. A ďalšou takou dôležitou novinkou je možnosť notifikácií. Veľmi stručne ukážem, pokiaľ máte zapnuté pravidlá pre odosielanie týchto notifikácií, tak v CMDBčke je možnosť nakonfigurovať si pravidlá pre tieto akcie ako zmena stavu, prípadne pridelenie týchto rolí, či napríklad sa zmení vlastník, administratívny, technický riešiteľ a podobne. Toto je k tej notifikácii. A čo je veľmi dôležité ešte v tomto zozname položiek, podporujeme export-import a urobí si takú ukážku, máme podporu aj pre XLSX, tam ešte dopracovávame nejaké featurey, keď budeme mať všetko, čo sme podporovali pri XLS, tak XLS vypneme a už budeme mať iba XLSX. Ukážem na XLS, ako náhle teda exportujem tieto, vyberiem si stĺpce, ktoré chcem, z toho zoznamu, vyexportuje sa mi všetko, čo mám aktuálne, čo vyhovuje filtru, takže teraz mám úplne všetky položky, vyberiem si nejaké stĺpce, môžem si ich určiť, aké chcem, prípadne si vyberiem z nejakých nastavených settingov, ktoré mám, alebo nastavení. A tiež mám možnosť si zvoliť, či tento export budem používať pre opakovaný import. Napríklad, keď chcem hromadne niečo spomeniť cez Excel a potom si to len aktualizujem importom, alebo či to chcem exportovať pre účely, ja neviem, ďalšieho spracovania, ako, ja neviem, do nejakej prezentácie. Ak to chcem opäť pre import, odporúčam zapnúť si toto nastavenie. Ušetrí vám to prácu pri párovaní stĺpcov, ktorý stĺpec, na ktorý chcete pri importe napárovať. Ak si to dám vyexportovať, a teraz spravím tak, keby som ten Excel zeditoval, počkám, kým sa mi to spraví, čiže už sa mi teda Excel stiahol. Ako náhle by som chcel spraviť import, mám možnosť si ho importovať. Predstavme si scenár, že už som tu. Aha, mám možnosť si to importovať, ale položka nereaguje. Kriatok číslo 2. A dobre, už neotváralo sa mi okno, to bude záležitosť browsera. Takže mám možnosť si vybrať ten súbor. Vďaka tomu, že som si tam určil, teda som si vybral ten reťazec pre import, už mám tieto stĺpce namapované. Ako náhle by som si to neurčil, tak ja by som chcel každý jeden stĺpec, toto je názov stĺpca z toho Excelu a toto je názov atribúty, tak by som sa prátne všetko vyberať, či toto odporúčam spraviť. Máte možnosť spraviť nejaký test importu, predtým ešte dáte importovať, ktorý vás informuje o tom, že teda je to OK. Pokiaľ robíte reimport, že si aktualizujete údaje cez to, tak cez Excel, tak je potrebné mať vyplnené číslo. Ako náhle je tamto číslo, aktualizujete si tú položku. Keby položka číslo nemala uvedené, tak sa vytvorí v CMDBčke nová. Dám si to teraz importovať na pozadí, len pre tú zaujímavosť, čo sa s tými položkami deje. To bude chvíľku trvať, ale Peťo. To chvíľku trvá, čiže budem zatiaľ pokračovať a vrátim sa k tomu. A dobre, čo mám ďalej možnosť je synchronizovať si CMDBčku s nejakými konektormi. Nemám na tomto prostredí žiadne prepojenie na nejakú databázu, môžem ukázať len veľmi stručne, ako teda takýto konektor funguje. Takže dám si konektory API. Máme dva spôsoby synchronizácie. Jeden je cez MS SQL. Aha, tu nemáme zapnuté, to sme si nezapli. Dobre, nemám teraz zapnutý konektor. Je možnosť proste si nadefinovať query do databázy, ktoré vám vráti tú tabuľku a následne si zvolíte, ktoré stĺpce, do ktorých, alebo ktoré atribúty, do ktorých stĺpcov chcete vložiť a následne sa nám to bude synchronizovať v určenom intervale. Ak môžem, že tieto veci, ako my spracovávame dokumentáciu, ja viem, že nie sme na tom momentálne, alebo proste z toho, že vidíte, že ten vývoj bol hodne veľký, tak trošku nám v pozadí išla dokumentácia, ale pracujeme na nej a už základ môžete vidieť, keď si dáte CDS-GSK, dáte si, môžeš, Peťo, na chvíľku to ukázať, že
kam smerujeme, lebo ja by som to aj, Peťo, že daj mi chvíľku, hej, že skúsi premyslieť, že ešte pár slov. Poďme tuto do dokumentácia. A tu hore sa objavilo tak nenápadne, začali to taká šedé, nie, aj ty si to prehliadol momentálne vpravo nad tým textom, že pripravíme pre vás dokumentáciu aktuálny stav nájdete tu, hej, to my sme v týchto rebusoch dobrí, klikni na to prosím ťa. A to vám ukáže nový typ dokumentácie, ktorý pripravujeme. Čiže už tiež sa to už tak viac podobá, môžeš kliknúť na niektorý článok, alebo on ťa ešte, tam je to podľa mňa rozvinuté. Ešte zatiaľ konfiguračná databáza nie je tak. Ale ona čoskoro bude, je už v dosť vysokom štádiu a verím tomu, že v priebehu decembra tam proste bude spravená, takže tu sa začnete dozvedať všetky aktuálne informácie. Poď ďalej, Peťo. A skús teraz to nejako zúžiť, lebo pozerám, že ten čas ide veľmi rýchlejšie, ako som čakal. A dobre, ešte sa teda vrátim k tomu zoznamu položiek. Keď import dokončí sa, tak mám možnosť si pozrieť v mojich importoch, aké importy som vykonával. Toto je ono, importoval som teraz 103 položiek. Keby som mal nejaké chybné, viem si tu teda chybné zobraziť, prípadne ich viem takýmto spôsobom opravovať priamo v tom liste. Viem si stiahnuť aj report k tomu. Dobre, čiže toto. Prešiel by som teraz tomu, akým spôsobom vieme konfiguračnú databázu využívať v spojení s požiadavkami. A tu si použijem teda jednu šablónu, alebo tak toto spravím. Dáme si teda šablón, že by som chcel nahlásiť výpadok nejakej služby. Tak mám možnosť si takúto službu, máme možnosti automatizovaného výberu služby podľa oblasti, ukážem teraz manuálny výber. Zakladal by som si požiadavku na nejakú službu, teraz tu evidujem napríklad tento service desk si dám si to pridať. A tým, že som si teda vybral takúto takúto službu, mám možnosť si určiť, že teda padne na iného riešiteľa, keďže som si vybral tú položku. Zároveň mám tu teraz nejakú informáciu o tom, teda kedy nastal ten výpadok. To sa týka samozrejme iba služieb. Si to uložím ako test výpadku. Daj si to nejak jednoznačnejšie, aby si to potom nemusel hľadať. No, nebudem, však to len teraz uložím, aby to bolo vidieť. Čiže keď takúto mám uloženú, tak sa mi dotiahnu aj ďalšie údaje o tom, napríklad, že aká je tam dostupnosť takejto služby, ak teda evidujete služby. Viete určiť, či daná porucha ovplyvňuje ten výpad, tú dostupnosť alebo nie. A môže to byť napríklad, že to bola plánovaná údržba. Ak by som si takúto položku typu služba otvoril, nemal som možnosť teda dostať sa k tej službe tak v rýchlosti, len mám možnosť si evidovať na takejto záložke dostupnosť služby, napríklad aké tam boli evidované nejaké poruchy alebo nejaké požiadavky zmenové a tiež nejaké teda informácie o tom, aká je tam dostupnosť aktuálna, očakávaná a tak ďalej. To sa vlastne týka aj SLO, ktorú si viete na službe nastavovať, kedy si určite, kedy je služba prevádzkovaná, aká je tam očakávaná dostupnosť a prípadne aké má maximálne trvanie výpadku. A tým uprednostnením riešiteľa tiež veľmi rýchly príklad, nebudeme ani ukladať, len teda ukážeme si. Čiže dal by som si napríklad aktualizáciu. Mám možnosť si určiť na šablóne, že chcem pre túto šablónu povinný výber nejakej položky, inak mi to neumožní uložiť. A ja si teraz zvolím teda, že môžem vyberať z týchto položiek, ktoré tu mám vymenované. Aby som si teraz povedal, že chcem aktualizovať, povedzme, že chcem aktualizovať CDesk, to mám rovno tu. Pridám položku CDesk, mal som tu L3 skupinu, prehodilo sa mi to na aplikácie. Je to tým technickým riešiteľom, ktorého som mal na CDesku vyplneného ako, že sa to má teda dať na aplikácia, na šablóne požiadavky má nastavené uprednostnenie. Čiže to by bolo teda z pohľadu teda toho teda preferencie toho riešiteľa, že môže byť priradený napriamo. A z tých tém, ako okolo tej CMDBčky sa dá veľa rozprávať, takže som sa to zúžiť do nejakého takého základného overview z pohľadu webu.
A samozrejme, ak máte nejaké otázky, budeme ich očakávať a si odovzdám slovo. Takto, ja teraz pár slov k tomu, že máme to aj v mobilnej aplikácii. Verím tomu, že už viacerí ste si ju vyskúšali. My sme ju vydali, tú novú generáciu, minulý rok v septembri, to bola prvá. A myslím si, že za ten čas sme ju celkom dosť slušne, že sme popracovali. V tej našej aplikácii CDesk Pro všetko, čo si dáte do konfiguračnej databázy a priradíte oprávneniami, ktoré sú dosť bohaté. Dneska nebol čas si ich ukázať, ale viete ich veľmi dobre riadiť a včítanie aj tej granularity informácií, ktoré sú vo vnútri nastavené v tých používateľských poliach. Ako ste si to vystavali, to každý ten typ položky. Čiže ukážem tu ako z rýchlosti, že viete, máte ju tu, čiže keď doteraz ste náhodou tam pozerali na takú tú ikonku hore, že zoznam položiek, tak na toto slúži. No a samozrejme ide nám o to, aby ona bola používaná, takže vy keď potrebujete rýchlo zaznamenať nejakú zmenu, tak ju môžete hneď zriešiť a keď napríklad tu doplňam teraz, dobre, možno sériové číslo nie je úplne že ideálny príklad, ale môže byť, tak sem, ale pardon, poď sem, dobre, to tak stačí. Dobre, čiže hneď môžete editovať a čítať, hej. To isté platí pri... pardon. Dobre, ja som si to zahodil, ale to nevadí. To isté platí pri požiadavkách, tak ako bolo povedané, že vy si viete vyberať tie jednotlivé položky, čiže tuto dole to mám, niečo ma tam zaujíma, nejaký server a on mi to pekne vyhľadá, čiže máte k dispozícii dobré UX-ko, alebo ste na to, aby ste mohli veľmi interaktívne pracovať a aby ste mohli naozaj dosiahnuť to, že v tej CMDBčke budú živé dáta. Tiež si to opustím. Dobre, takže ešte pár slov chcem sa presuniem teraz na počítač, sekundičku, kde, ako povedal David, pripravujeme aplikáciu, ktorá bude budúci rok hneď na začiatku sprístupnená. A o čo nám tam ide? Vy ste teraz videli, jak Peťo on editoval a pripravujeme ešte zlepšenie UX na webe, že na pravej strane budete mať možnosť editovať tak, ako to už dneska viete na požiadavke alebo pri niektorých funkciách pri Kanbane a v novom kalendári. Ale tu sme sa trošku pustili jednak do toho, že aplikácie tu voľakedy boli a pracujeme s rôznymi UX-kami, tak viete aj cez desktopovú aplikáciu využiť, nazvem to, že tabulkovú editáciu, kde vy bez toho, aby som musel otvárať tú položku, tak priamo vo vnútri, v bunke, že si porobím zmeny, ktoré potrebujem, viem dosť rýchlo pridávať nové položky. Jednak si dám môžem si tam dať naspäť nejaký switch. Toto je naozaj rozpracované, vidíte, že tam nie je ešte nejaký filter, to sú veci, ktoré sa tam budú pridávať. Dobre, tuto si dáme nejaký údaj, alebo nemusím ani, pokiaľ to nemám povinné, tak nemusím to zriešiť. Uložím si to, následne sa mi pekne zaktualizuje. Prínosom tejto desktopovej aplikácie má byť to, že pracujeme na silnom kešovacom mechanizme, ktorý vám tieto údaje, ktoré
ktoré sú tu a teraz sa mi túto doťahujú, tak aby naozaj, že veľmi rýchlo ste mohli otvoriť, zeditovať a porobiť zmeny, ktoré potrebujete. Čiže chceme vám výjsť v ústretí, aby ste mali rôzne možnosti interfejsov a ten, ktorý vám vyhovuje, tak ten použiť. V budúcnosti urobíme samostatný workshop pre túto aplikáciu, čiže berte to teraz ako takú ochutnávku a s tým, že nemusíte sa obávať dávať tam väčšie data, s ktorými hlavne že viete tam mať množstvo parametrov, že ich viete že vyplňať a že čo s nimi, tak tu máme aj rozhranie, ktoré si s tým dobre poradí. Dobre, Peťo, ja by som prešiel k tým otázkam. Čiže najprv Andrej sa pýta, že spomínate, že CMDB je zdroj pravdy, akým spôsobom môžem cez API pristupovať k položkám. Viem v rámci CMDB obmedziť, že sa dané prihlasovacie údaje zobrazia povedzme len nejaký typ položky. Dobre, čo sa týka tejto otázky, podporujeme komunikáciu cez API s tým, že cez API sa prihlasujete za konkrétneho používateľa, ktorého si CDS-ku vytvoríte a k tomto používateľovi nastavujete oprávnenia prístupov. Ako som spomínal, prístupy je možné editovať až na úroveň typov položiek, ktoré položky sa majú vrácať a ktoré nie. A následne potom sa to správa úplne rovnako, ako keby ste sa s takýmto používateľom prihlásili do CDS-ku, tiež uvidíte len vybrané položky, tak takýmto istým spôsobom si aj cez API dotiahnete iba takéto položky. A Miro teraz diela teda nejaké API. Ja som pre aktualizáciu API, že pripravil, že máme priamo príklady. Jednak vy cez našu dokumentáciu k API, ktorá je v Swaggery, tak viete si naozaj že veľmi veľa operácií urobiť, ale nemáme problém vyzdieľať a robíme to tak v mnohých prípadoch, že máme dosť ukážkových príkladov, ktoré podľa mňa v budúcnosti dáme do tiež nejakej knižnice a vám ich sprístupníme. Takže od načítania, že chcete nejaký list cez potom tie samotné zápisy, že niekde vám, keď chcete len načítať, tak to je v podstate jednoduché a chcete si to spracovať v nejakom middleware alebo v niečom ďalšom. No a teda potom aj od tie posty, že viete naozaj mať dobrú štruktúru a pridať ju. Keď je tam dosť používateľských polí, tak áno, že nie je to úplne že triviálne, ale zase má to určitú štruktúru, ktorá sa dá porozumieť. To bola tam taká otázka, že keď... Dobre, bola k updateom. Výber, prosím ťa, David, nejakú ďalšiu ešte otázku? Jasné. Máme tu otázku, ako je riešené riadenie prístupových práv k jednotlivým objektom. Napríklad admin A spravuje servere, admin B rieši endpointy a admin C rieši autopark. Peťo, ja vojdem do... Ja by som to už mám pripravený tú obrazovku. Akým spôsobom možno toto riešiť. Spomínal som teda, že je možnosť to konfigurovať na úroveň typov. Máme tu možnosť záložku oprávnenia, alebo teda typov alebo skupín. Ak si rozkliknem CMDB, v nej si nájdem, tu mám nejaké skupiny alebo nejaké typy položiek a povedal by som, že pre záznamy typu položiek ja pre tú skupinu, respektíve zakážem všeobecnú editáciu pre daného usera alebo pre danú skupinu používateľov a poviem si, že chcem editovať, tu mám takéto zubené koliesko, kde si viem nastavať špeciálne oprávnenia, to sa mi otvorí následovne takéto okno, kde si viem nastaviť, tu mám všetky tie typy vymenované a viem si určiť. Prvá táto kategória je, ktoré typy vôbec môžem vidieť, ktoré typy môžem ja ako admin spravovať, či napríklad by som tam chcel doplňať nejaké používateľské polia, alebo teda aké polia chcem evidovať. A v tejto časti je, ktoré položky daných typov
alebo ktoré typy položiek môžem editovať alebo s nimi pracovať. Čiže ja by som mohol spraviť tak, že defaultne nastavím, že napríklad táto skupina používateľov by mohla vidieť a editovať, prípadne aj vytvárať tlačiarne, ale pri ostatných by som im nastavil teda, že toto je zakázané. A tuto ešte spomeniem, a čo sa týka nastavení týchto explicitných oprávnení, tu naozaj ideme podľa toho, že pokiaľ nemáte toto nastavené na takéto explicitné, že to je takouto výraznou farbou, tak sa vám aplikujú proste tie základné oprávnenia, ktoré sú nad CI typom a pokiaľ si ich vyklikáte, tak sa vám aplikuje to, čo je vyklikané. Čiže môže sa vám kľudne stať, že vy ste členom skupiny, ktoré ste zakázali napríklad prístup k položkám NAS, ale následne by ste si chceli prístup k položkám NAS v inej skupine povoliť a tým, že už ste stihli zakázať, no máte to nastavené ako zakázané, už ju neuvidíte. Takže určite odporúčam nastavať si najprv to, čo majú skupiny povolené a následne prejsť na to, čo majú zakázané. Určite sa prihováram za to, aby tu bola možnosť hromadnej editácie, čo zatiaľ teda chýba, a tiež filtrácie také, že by som to vedel nejako to plošne nastavať, teda by som to musel vyklikávať ručne každú položku. A toto si viete nastaviť potom per skupiny a následne do toho popriaďujete používateľov. Pre oprávnenia platí pravidlo. A pokiaľ som v dvoch skupinách, v jednej mám niečo zakázané, v druhej povolené, oprávnenia sa sčítavajú, takže budem tú položku vidieť, ale budem mať oprávnenie povolené. Podľa mňa by to mohlo byť zrozumiteľné. Peťo, poď ešte zodpovedajme takú otázku, že pre našu vnútrofiremnú back-office podporu, že by sa hodilo mať asociované kancelárie s užívateľmi a kancelárie mať v CMDB, či sa to dá urobiť a či sa potom dajú tie prepojenia medzi ľuďmi a kanceláriami updateovať cez API. Ja už som videl, že si mal aj otvorenú tú používateľoch. záložku. Hej, môžeš a poď do, povedzme, Vladimír Cibula, tam bude taký account. Počkaj, nevidím Vladimíra Cibulu. Daj si filtrovať. Dobre. A je inak úplne na spodku. Tak. Dobre. My túto možnosť máme primárne určenú pre zákaznícke kontá, zatiaľ teda, aby ste určili napríklad, kto smie zadávať požiadavky. Predstavme si scenár, kedy máte nejakú sieť nejakých pobočiek a vy chcete povedať, že za túto pobočku zodpovedá iba tento človek, prípadne za túto kanceláriu zodpovedá iba tento človek a má vedieť vytvárať požiadavky iba za túto pobočku, prípadne má možnosť vidieť požiadavky iba za túto pobočku. Máme tu možnosti nastavenia takýchto prevádzok. Ak by som používal teda aj miesta, tak by som ich tu mal tiež vymenované. A s tým, že máte možnosť si určiť, kde je priradený. Pokiaľ nemá vybraté nič, aplikuje sa pravidlo, že môže byť priradený ku všetkým, teda že je priradený ku všetkým miestam a prevádzkam. A ak si vyberiem nejaké miesta, tak budem môcť vidieť a zadávať požiadavky iba za tieto prevádzky. A to je možnosť určenia teda tej prevádzky v rámci používateľa. Následne, ak sme sa bavili o CMDBčke, priznám sa, že neviem vám teraz poskytnúť odpoveď, či sa toto nastavenie týka aj tých položiek v konfiguračnej databáze, že aby mohol vidieť iba tie položky. Neoveroval som to, každopádne vieme prezistiť. A vy si evidujete prevádzky a miesta ako položky v konfiguračnej databáze, čiže keď sa teraz dostanem do zoznamu položiek, tak tu si dám prevádzky. Len musíš si vypnúť filter zariadenia a služby. Aha, dobre, ďakujem za upozornenie. Len tlač. Filter, hej. Takže tuto mám teraz tieto prevádzky, si ich tu viem evidovať a mať ich len pozor, takto konfigurovať. Je tam jedno, že obmedzenie, že momentálne tento spôsob asociácie je len pre prevádzky. Na miesta to ešte nemáme, to bola granularita, ktorú sme nemuseli rozvíjať. Ale na druhej strane, ja by som tam spomenul ešte, že pokiaľ by išlo o to, aby to bolo evidované a dávalo to nejaký reporting, tak v CMDBčke mať používateľov, ktorí vedia byť, že tá entita používateľa prepojená na konto a tam cez väzby si už urobiť na čokoľvek prepojenie. Čiže potom to celé udržovať v databáze.
A tiež máme možnosť, keď som spomínal, že viete si vlastne priraďovať jednotlivé položky k nejakým prevádzkám a miestam, to si zapínate na typoch položiek. Pokiaľ to mám zapnuté a v požiadavke si vyberiem, keby som mal teda používateľa tohto priradeného iba k jednej prevádzke, tak si vyberiem iba túto, napríklad, že by som mal vyberať iba z prevádzky, miesta Bratislava. Následne, keby som chcel pridávať položku, tak sa mi aplikuje filter, kde automaticky je prevádzka Bratislava zapnutá a načítajú sa mi iba tie zariadenia, ktoré mám na tej prevádzke Bratislava priradené. Samozrejme, zrušením filtra mi to umožní vkladať aj inakšie zariadenia, ale prioritou teda je, aby sa ponúkali zariadenia, ktoré sú priradené k tej prevádzke. Tu by som... Zostali nám podľa mňa ešte, David, nezodpovedané dve otázky, ale... Ešte máme už sme vlastne jednu sa pýta Radim, je to v sekcii Q&A úplne vpravo dolu. Tuto by som zodpovedal tiež. Je možné v rámci väzby medzi napríklad službou a CI alebo medzi dvoma CIčkami nastaviť, či sa má prenášať napríklad kritikalita. Môže sa totiž stať, že napríklad CDS samotný bude kritický, ale replikačný server slúžiaci len na reporting už kriticky nie je. Dobre. Čo sa týka dopadu alebo respektíve propagácie týchto atribútov, nastavuje sa to pre jednotlivé prepojenia. Čiže ja keď si vytvorím prepojenia, môžem si teda vytvoriť nejaké dva typy prepojení. Pri jednom prepojení si môžem povedať, že teda áno, bude tam dopad alebo nebude, to si všetko volím. Propagácia atribútov je možná iba medzi prepojeniami, kde je zapnutý dopad. Dopad je vždycky z primárneho smeru, teda v primárnom smere je vždycky dopad, čiže napríklad server prevádzkuje nejakú aplikáciu a následne propagácia tých atribútov je v inverznom smere. Že teda aplikácia je nejaká kritická, tak aj server bude kritický. Ak by som si zvolil väzbu medzi týmto serverom a aplikáciou takú, kde nebude mať ten dopad, respektíve propagáciu atribútov, tak toto sa mi nebude prenášať v rámci CMDBčky. Čiže odpoveď je, sú na to dva typy prepojení. Jedno s propagáciou a druhé bez. Dobre, ja by som, že už aj tieto dve otázky, ktoré totiž tu, David, sú, že plánovaná práca, určite to zahrnieme do niektorého ďalšieho webináru. Veľmi ale rýchla odpoveď, plánovaná práca je samostatný objekt. Nie je to ani úloha, nie je to ani požiadavka, je to samostatný objekt CDS. A je to dobre rozvinúť a súvisí to potom čo ste videli dostupnosť, tak pokiaľ je to naplánované a je nedostupná tá služba v rámci plánovanej práce, tak nemá vplyv na dostupnosť a preto je dobré lepšie si to potom neskôr vysvetliť, ale samozrejme môžeme s vami toto priamo. A druhá vec, ohľadom možností skenovania čiarového kódu vo vnútri mobilnej aplikácie je aspoň krátke naznačenie, je naozaj si môžete tlačiť štítky, kde potom do toho štítku buď dáte CM IDčko, IDčko z CMDBčky, alebo keď sa používa hardwareová evidencia, tak evidencia majetku, ale tam nejak sa špeciálne volá to číslo. Inventárne číslo. Inventárne číslo, takže pokiaľ vy budete mať nastavené, že tento skener má brať IDčko z CMDBčky, tak viete pekne načítať do požiadavky to zariadenie, ktoré práve skenujete a bavíme sa len o konfiguračnej databáze. O týchto skenovaniach a ich použitiu by sme to zahrnieme do webináru s evidenciou majetku, lebo tam sú aj ďalšie veci, RFIDčko, čiže bez priamej viditeľnosti viete načítavať data zariadenia. Dobre, nakoľko sme asi už prešvihli tú hodinu, ďakujem všetkým veľmi pekne, skoro v plnom počte sme zostali úplne od začiatku do konca. Pre tých, ktorí majú nejakú otázku, ktorá nebola zodpovedaná, hneď po ukončení webinára sa zobrazí prieskum a tam máte možnosť nám normálne napísať otázku, prieskum ohodnotiť, napísať nám nejaké svoje postrehy a my sa pokúsime tie otázky vám zodpovedať v najbližších dňoch cez mail. Takže ešte raz ďakujem všetkým veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom webinári zo série CDesk. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dovidenia. Dovidenia.